Môj frajer je tehotný. Prosím, ten semeník bude musieť von. Ne. Tak, strihajte. Tak preboha ženská, čo robíte? Dajte to sem, nemáte to dať von celé, zbláznili ste sa. Nič sa nestalo. Ja viem, čo je schopný. Ako je možné, že ti to zase prešlo? Asi som sa narodil lepšie ako ty. Tu ide o moju dcéru. Nerob zbrklé rozhodnutia. A preto podávam rezignáciu. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.